života! Ľavo, bok! Pochod. Už si nohy necítim. Žiadam o preloženie k inej čriede. Ticho! Vyrovnať! Postavte sa rovno! Vede inšpekcia. Pripraviť zbraň! Aj ty zdvihni nos. Takto. Tak. Inová hlaveň, vojak. Chobot ti v boji môže zachrániť život. Dobre soň, staré chlapče. Rozkaz? Veľmi dobre. Vodáky musia byť lepšie vyčistené. Rozkaz. Chcem poslušnosť. Tak som si vyslúžil dôstojnickú hodnosť v Mahračovej brigáde. V 88. Či kedy to bolo? Už je to tu. Teraz zasa Viktorín kríž spomenie. A práve vtedy mi udelili Viktorín kríž za veľkú udatnosť a horlivosť k službe. Tie časy sú preč. Disciplína je hlavná vec. Zlíha charakter a tak ďalej, však chápete. Čo som to chcel? Inšpekcia. No dobre. Prestaňte sa tak idiotsky uškrňať. Ste vojak. Priamo hľať. Poručík, nemáte účasť podľa predpisu. Je trochu samopašný, nemyslíte? No, už je to lepšie. A čo sa týka teba... tu si. Podpätky držíme spolu. Jasné, synček. Áno, ocko. Rozkaz. No vidíš, to je už lepšie. Nový rekrút, čo? Ale kde máš chobot? No tak prestaňte. Ľudské mláďa. Veď to je zrada, sabotáž. Nechcem v džungli nejaké ľudské mláďa. Ale veď to nie je tvoja džungľa. Moment, vysvetlím ti to, Hatty. Plukovník, Hatty, pane, dreva. Áno, plukovník Hatty. To malé chlapča putuje so mnou. Vediem ho späť do ľudskej dediny. Navždy máte slovo čestného bagíru. Dobre. A pamätajte, slon nikdy nezabúda. Neviem, kam to dnes armáda speje. Títo zelená, či čo si vlastne o sebe myslia. Tak pokračujeme. Bravo, bod! Okolom, chod! Drahý, nezabudol si na niečo? Nezmysel, drahá Winifred. Slon nikdy na nič nezabúda. No práve. A zabudol si na nášho syna. Jo, áno, syn, pravda, že syn celkom správne. Hej, čelo! A keď vyrastiem, budem plukovníkom, ako môj. Ak ti poviem niečo raz, ako by som ti povedal tisíckrát. Pozor! Ale ocko, zabudol si dať povel stáť.